A hlavně si spomknu takto. Kino. Hej, takýmto smokom. Hodí si takto pekné hečko. Zabíš ho typka. Je tam molotov, ten by som si veľmi rád vzal. Ten ak dá jeden frak, tak už bude hneď agresívne. Teraz veľký pozor z tohto baráku. Ten odtiaľ 100% pôjde, takže tam toho si rovnaj počkám. Pozor sa nazad, oni ma budú teraz volkovať. Dobre, to bolo rozbité hentam. Jedna versus 5 a ja to proste dám 4 a poslednému dám 52, mňa urve. To je vždycky tak. Nevadí, každopádne si môžem kúpiť VIPO. 52 som mu dal. Všetko jedničky, hlavy, no až na tento. A potom mu dám 52, mňa môže... nevadí. Nevadí, get wrecked. Na mid momentálne idem veľmi rýchlo, pretože mám dosť dobrý spam, takže si tam môžem hneď naskočiť. Ja to skúsim to piknúť. Možno to nevidie, možno to vyjde, neviem. Každopádne, ak hentam nebol, tak môžete hneď backovať, bol v tej spojke, čo znamená, že berem bombu, idem za svojím na Ačko. Veľmi rýchlo. Ten bude už tiež mŕtvý, takže budem asi musieť hrať na versus 4. Reparát. Takže sú dá chalni. Dá to urobiť.